Ahojte všetci, ale ja mám pre vás dôležitú informáciu. Aby som natáčal lepšie videá, potrebujem 50 odberovateľov. Prosím, pomôžte mi. Keď to zvládneme, môžem natáčať videá o Minecraft a Roblox, alebo aj Brawl Stars na počítače a nebudem musieť všetko natáčať z mobila. Prosím, dajte mi 50 odberovateľov. Už sú 45. Prosím, viem, že to zvládnete. Prosím vás, urobte to. Urobím najlepšie video. Už mať 50 odberovateľov a natočím ho vtedy, keď dostanem 50 odberovateľov. Prosím, zvládte to.